Treba rozsvietiť. Keby ste mohli, ďakujem. Thank you.
Polsko, panie. Zlom. Zlomy. Prúdenie. Úderia gesta. Spomienka na Asefu. Prezjaria. Kresba za 4 a za 9 sekúnd. Zápas Jakuba s Anielom. Šuchot krydiel. Kresba za 1 minútu a tehly hodené do tuhnúcej sadry. Malba za 5 krát 25 sekúnd. Destrukcia a konštitúcia. Vesmírna silueta. Je 70. roky. Slovenský záliv. Pred štartom. Kozmická figura. Hlavy.
Všetko prvá polovina 70. rokov. Získavanie obalovej krytky. Skupina postav. To je koniec 60. rokov. To sú kinetické reliefy. Gigantické vodné nádrže.